Historický okamžik. Premietame priamy prenos z mestského zastupiteľstva priamo na symbolicky Novembrovom námestí SNP. Sme radi, že sa to technicky podarilo. A vlastne náklady na celú takúto akciu sú nie veľké. To znamená, že odporúčame to aj ako recept do možno iných miest a dedín a obcí. Že treba, nech si pustia niekde v dedinskej alebo mestskej krčme, keď budú zasadať ich poslanci, nech si ich chlapi pustia, aby vedeli, o čom sa rozprávajú, ako sa rozprávajú a kto čo hovorí. Toto sú čarovné veci, pomáhajú demokracii aj v komunálnej úrovni. Naozaj vidíte, že sa to dá sa spraviť priamy prenos a fakt to není drahé. Takže keď niekde budú mať záujem, takže dva mobilné pripojenia cez Skype, projektor na premietanie, alebo pokiaľ to bude niekde v dedičskej krčme, tak len stačí televízor. Budete ich mať, ako sa hovorí, online, tých vašich volených zástupcov aj na čele so starostom. Budete vidieť, čo hovoria, ako hovoria a aké záujmy presadzujú. A ono, tá kamera vie zosnímať veľa a nevždy sa tak podarí dobre klamať, ako potom, keď už sa to udialo. Takže vrelo odporúčam, naozaj tak maličko niekedy stačí a demokracia je bližšie ku vám. A keby nestačila demokracia doručená na námestie alebo do nejakých pohostinských zariadení alebo do nejakých klubovní, spoločenských sál, tak možno niekoho napadne, že vám doručí demokraciu priamo domov, si ju objednáte a príde vám ten záber priamo, že sa na ňo kliknete a budete ho mať si možno v teple domova, čo možno bude najpohodlnejšie priamo odsledovať, čo tí vaši zástupcovia robia. Možno to nebude také nudné, ako je to s Národnou radou.